Ty si chlapec jediný. Tu máš telku. A ďalej práve, že nie? Ďalej si to mohol dať. Kde ďalej? Ďalej od toho celkovo. Nevravil som si tak, že do obeda, že na chuja rozprestieraš toto. Ale však prečo to nemôžeš dať ďalej tam? Prečo nemôžeš sa tam Kde ďalej? stĺpať? To tam na tú druhú A stranu. tam je, to bude balancovať, ne? Minule som popálil Kde? To takisto bude stať, jak tu stojí. To je rovinka palí, to bude tráva, listy, to bude... Tam mi nehovorí, že tam nemáš rovinku, tam máš takú toto, že nenájdeš tak. To som si nevšimol. Teraz keď to zjebe na nohu bazmek. Bude sranda. Jak to si, z jakého chvíľa? To na pole. Väčšie, ne? Na chvíľa väčšie. Chvíľa, ale dobrý nož, musím to pochváliť. Dobrý? Keby nebol taký brudný, to možno, že by som si aj zobral. To je čistý, ne? Vyumývaný. To ešte koho, pri kuťou? Že on nie je takto čistý. Po všetko? Nebo mám taký čistý, jak bol. Nič moc. Až peniež mu. Nič moc, akože. Vidí mi Nafotím ti určite. všetko odfotiť, dokumentovať.